Zachytil som video, kde sa hovorilo o dôležitosti off-season. Pointa dlhočižného videa by sa dala v podstate zhrnúť do toho, že jak je dôležité telo po sezóne nechať oddychnúť, nič s ním nerobiť, skôr sa prejedať, veľa pribrať, na to, aby sme tú formu, výkonnosť mohli neskôr oveľa lepšie nadobudnúť. Nestotožňujem sa s tým úplne, tu treba naozaj pristupovať ku každému jednotlivo. Keď hobík trénuje v pohode, únosne celú sezónu, prečo by mal teraz zrazu po sezóne 2 týždne nič nerobiť a prejedať sa a pribrať 7 kg? Nie, nesprávny prístup. On by mal znížiť samozrejme zaťaženie, frekvenciu tréningov, môže aj pribrať, ale napríklad 7 kg pribrať je už naozaj veľmi veľa. Taktiež musíme pozrieť sa, ako vysoko je postavený jeho aerobný základ voči maximálnej spotrebe kyslíka, keď je naozaj slabý ten aerobný základ a on už posledné týždne išiel úplne z posledného. Naozaj je to voľno dôležité, ale to voľno by malo byť aktívne. Mal by si dať pozor aj na príjem potravy, v zmysle nemôže jesť také isté množstvo, ako jedol, keď trénoval, dajme tomu 10, 15, 20 hodín týždenne, keď zrazu on trénuje, že 0. To je naozaj obrovský stres pre organizmus, ktorý nemá nič s prospešnosťou a s nejakou víziou budúceho progresu spoločného.